Patrik Pauk to vyriešil krásne, to bola nádherná solo akcia. Jeho dôslednosť sa vyplatila, pretože podľa hvízdu tam bude, áno, za toto seknutie aj dvojminútový trest zrejme. Patrik Pauk, pekná spolupráca. Nebláznia a nie do takýchto situácií, teraz ale je tam krásne nejaký... Pauk. Áno, nejaká... Výborná obrana, ale Pauk. Okolo hlavy, to bolo odvážne. Patrik Pauk má na konte 3 presné zásahy, hrá s veľkou chuťou. Todor Radovič na svojom mieste. Patrik Pauk mal trošku problém s tým spracovaním lopty, urobil to vynikajúco. Z minima dosiahol Patrik Pauk maximum. Spomínate si na ňo isto ešte z minulej sezóny v drese Hluščák. Myslela som, že sa píska faul. Pískali sa kroky. A túto situáciu využíva Patrik Pauk na svoj 3. gól, ktorý opäť dokázali spoluhráči vytvoriť. Patrik Pauk. Takový na kraji a hra proste 60 minút. V podstate nestriedal. Na začiatku prvého polčasu možno 5 minút sedel na lavičke. Proste to je hráč, ktorý je tam proste neustále a teraz ako ktorému teraz ušiel Pauk. Zrovna ako si ho áno. chválil. Výborne išla lopta z ruky a fantasticky aj na druhej strane Todor Radovič. Patrik Pauk. Tie priestory sú obrovské, musia si viac pomáhať domáci. Krásne! Tak toto bola zatiaľ asi najkrajšia akcia zápasu. Ešte som rozmýšľala, odkiaľ sa to chystá Pauk strieľať. Výborne, Patrik Pauk vyletel do tej dlhej príhry.